Takže vítajte, vítam vás, Paperičko, stretáme sa už pri piatej časti Let's Play na hru Toren. Toto točím tak trošku neplánovane, ale vyšiel mi nejaký voľný čas, tak som si povedal, že prečo ho nevyužiť. Takže teda rovno sa vrhneme na Toren. Takže v minulej časti sme skončili niekde tu. Nebol tu checkpoint, takže som si to musel prejsť naspäť. Vrazili sme náš meč, ktorý sme si... Medzi tým som ho teda posilnil a pretože zistil som, že dá sa posilniť tým, že to, čo ste robili v tej meditácii, ak zídete dole a zabijete toho jelenčeka, tak de facto môžete urobiť aj v realite a potom je ten meč silnejší. Nič menej, nepomohlo to, vrak je stále naživé, stále nám robí problémy, no a teraz musíme ísť týmto veterným parkúrom. Takže teda bez nejakého otáľania sa na neho vydáme. Vidíte, že vietor začína fúkať. Takže sa teda skúsime chytiť za sochu. Dobre, rýchlo, rýchlo, prisunúť sa. Som fakt zvedavý, ako to bude končiť, pretože... Už teraz viem, že niektoré veci mi zrejme ujdu, no ale... Tak keď človek hrá túto hru trikrát, tak... Proste... Museli by ste byť fakt... Á, nechaj ma, nechaj ma. Museli by ste byť fakt skill, aby ste jednoducho na trikrát našli všetky skryté... veci, ktoré v hre sú. Dobre, ďalšieho odhodíme. Vyzerá tak, že mu stačilo. Skúsim sa pozrieť, čo je tu. I, ale fučí, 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 len aby nás to nejakým spôsobom... No presne, toto sa nechcel, aby sa stalo. Dobre, takže... Ježiš, nechaj ma. Poď, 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 poď. Nie, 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 pozor, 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 pozor na to. Dobre. Takže ešte jeden. A teraz bež. Takže sme sa tu dostali. Je tu akurát symbol, nejaká čudná štvorka. Tak to nám veľmi nepomohlo. Dobre, takže ideme teda radšej týmto smerom. Nalazí nás to naspäť k veži, takže asi zrejme budeme musieť nejakým spôsobom sa tam dostať. Všeobecne tieto takéto... Ja viem, že to nie je parkour v pravom slova zmysle. Dobre, chytíme sa. Oho, prišerky odfúklo. Aspoň niečo je na tom vete dobre. Ja viem, svojím spôsobom trošičku toto všetko navádza na takú úvahu, by som povedal. Proste keď vidíte, kde tie sochy sú, to sú všetko dievčatá, alebo teda kňažky, ktoré zlyhali pred nami. Neviem, prečo mám pocit, že nás posiela s tou sochou. No, ideme opäť po kmeni. A jednoducho, keď človek vidí, koľko ich zlyhalo, až to naplňa človeka takým pocitom, že je, neviem, jednoducho taká beznádej, alebo čo by to malo byť. Alebo taká, možno, že aj pokora pred tým, že ten úspech nie je taký samozrejmý. Na druhú stranu, neúspech iných je de facto úspechom tých, ktorí sa po neúspechoch tých predchádzajúcich vyšplhajú, teraz to nemyslím samozrejme nejako zlom skoč. Napíšte mi do komentárov, čo si myslíte o tom, že či sú neúspechy úspechmi a úspechy neúspechmi a ako to všetko vnímate. My medzi tým vidíme po tomto schodisku a máme tu meditáciu. Už som sa naučil, že kde je teda táto socha Solidora, tak tam je meditácia, takže vstúpime do sna. Áno, a želáme si vstúpiť. Ako veža rástla,
tak aj moje arogantné ambície. Ospravedlňujem sa, že ten hlas tak potichu. Chcel som kontrolovať nekontrolovateľné. Ale proste hra je tak blbá nastavená. To by som naozaj musel vypeckať a to potom by ste mňa nepočuli cez soundtrack. Meditácia sa volá Mercy, čiže milosť. Takže opätovne sa budem musieť niečo naučiť. A opätovne to začína plnením obrazca. Sorry. Ale ako som povedal, budem veľmi rád, ak mi napíšete do komentároch, ako vnímate vlastne tieto úspechy a neúspechy, pretože... aj keď mu to možno zniesú dovo. Tak naozaj to je také, že častokrát naše alebo neúspechy niekoho iného vydlažia cestu tomu druhému, kto je na to lepšie vhodný. Takže s nikým, kto by ostal, aby mu pomohol, Mac donútil mesačné svetlo do tvojej zmrazenej podoby, dúfajúc, že ťa privedie naspäť k životu. Takže keby sme teda chceli, to je možnosť východ zo sna, aspoň myslím, že je to ona. No tak rozhodne sa tohto sna nevzdávam. Nie, dokončíme ho tak, ako máme. A je tam ďalší obrazec. Ale musím povedať, že krajina milosrdenstva sa mi asi páči zatiaľ najviac, pretože aj keď si všimnete... Celá je ledená do takých tónov, takého pokoja, proste taká, aká milosrdenstvo má byť. Myslím si, že je to aj taká pripomienka, že občas možno treba odpustiť niekomu, kto nás teda nejakým spôsobom, kto pochybil a možno nepochybil úmyselne. Ďalšia meditácia. Polnoc ušla a obloha sa naplnila farbou krvi. Mák, zdesený z toho, čo urobil, prosil o milosť. Slnko zúril. Otvárajú sa dvere a zase sú tu tí hnusní duchovia, ktorí keď sa nás dotknú, tak sa naša meditácia končí. Respektíve budeme musieť hrať odznova. Takže si teda počkáme. Ale ja mám meč. Nič menej na nich meč neplatí. Respektíve kniažka ho odmieta, neviem prečo ho odmieta kniažka vytiahnuť. Takže prebehneme. A otázka je, že čo máme urobiť tu? Máme vysypať obrazec, alebo asi áno. Skúsime vysť hore. To by mal byť tretí obrazec. A je tu. To je menší štvorec. Ó, ale krivo. No, fungovalo. Drak pretrhol spútanie mágoho kúzla, otočil sa proti ľudstvu a svojmu tvorcovi. Bola si zrodená, opäť raz osamotená, na dne veže, ako by si bola znova, čas po čase. Prečo nás to vyváža hore?
Mne sa to nepáči, že nás to vyváža hore. Ojoj, dobre, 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 dobre. Stále nič sa tu nedá. Ale môžeme meditovať tu. Prejediný moment, odraz pravdy je poslaný z neba. Aha, my sme si odomkli dvere. To bola finta. Ale aj to neviem, proste... Prečo je tu táto krv a čo tu treba robiť, ale no očividne asi je to len pripomienka niečoho minulého. No a tu nám niečo chýba, ale tak toto je dobré, toto im vyšlo, wow. Proste... Musím nasledovať cestu, ktorú mám naznačenú hore a neskerigať sa z nej. Takže mám taký pocit, že ak tuto netrafím, tak je to konečná. A zvládli sme to. Proste pekne hore si pozrieť, kde je cesta. A na základe toho sa pokúsiť o prekročenie. Takže... Aha, to je o mnoho komplikovanejšie. No tak toto je zatiaľ asi najzaujímavejšia meditácia. Poď hore, poď hore, poď hore. Prečo sa toho pustil? No. Takže sa vám vrátim, že budem naspäť na tej pasáži. No, takže sme späť. To myslím, že chodím jak pokadený, ale... Už som dneska stajal to dvakrát spadol. A nerad by som to opakoval tretíkrát. Ešte stále nie som na tomto. Už by som mohol byť na tej platforme. Jo, dali sme to, dali sme to. Dobre. Nič to nie je, takže už iba teda záverom vybehnúť. A čaká nás teda Solidor? Samotný mag? Pozeral som, ako si vyrástla tvoje úsmevy a slzy, tvoje túžby a tvoje zlomené srdce. Odpusti svojmu otcovi. Dieťa. Takže vlastne lekcie, ktoré sa učíme a vďaka ktorým rastieme spočíva v poznaní zla. Vidíte, že tam nám jeden trojuholníček chýba, to je jeden sen, ktorý sme teda zmeškali. Už ho nie je v tejto hre možné splniť. Takže asi to teda hovorím, dáme bez neho, ale nevadí.
Meditácia je teda kompletná a my môžeme ísť ďalej. Ako som povedal, nedá sa všimnúť všetko na prvý pokus. No. A ideme preskakovať. Hop. Hop. Výborne. Skúsim ešte pozrieť, čo je tu. Zvedalo si sa, v tejto hre zvykne vyplácať, ale tentokrát to tak nebolo. Takže ideme naspäť do veže. A... Tentokrát kňažka skočila sama. A... Čo sa stalo? Však ja som nemal možnosť to nejako zmeniť. No tam ona sa proste rozbehla sama. Neviem, čo sa proste deje. Tak a toto teda dneska ukončíme. Takže prešli sme veternou pláňou a zažili veľmi krásnu meditáciu o milosrdenstve. A kto vie, čo bude ďalej, keďže nám teda celá obrazovka zbledla, predpokladám, že asi zrejme budeme kulminovať už tak bližšie ku finále. V každom prípade pozývam vás pozrieť si aj ďalšiu časť. Garantujem vám, že bude veľmi zaujímavá, čo sa týka úvah aj všetkoho možného. A všetkým, ktorí ste si video pozdali, tak ďakujem. Ak sa páčilo, hoďte like, odber, prípadne nejaký podnetný komentík, alebo ak poznáte niekoho, kto takéto videá má rád, budem rád, ak mu ho odporúčite. Do tej doby, než sa teda znova uvidíme, majte sa krásne.